Tu je opäť Maciej Kapor a tentokrát vás vítam pri hre Minecraft, to už poznáte, ale je to mod Rusty Waters, ktorý som vám sľuboval v predošlom videu. Takže môžeme sa do toho pustiť. Nie je to obyčajný skyblock, je to, že tam okolo mňa nie je nič, je to skyblock, kde je okolo mňa vlastne všetko, alebo je to veľa preskúmavania. Tu máme tučniaka, Chili Willy. Jo, beží. Dúfam, že nám sem neutečie. No dobre. Pozrieme si knižku. Questy. Introduction. A máme splnený prvý quest. OK, máme brnenie. Takže si ho môžeme nasadiť. Bohužiaľ zase nemám ten skin. A lebo mi to... Proste mi to nešlo. Tu sa ukazujú nejaké obrázky. Ale stream ja robiť nebudem zatiaľ, takže to mi nebude treba. No ale tak, dobre. Čo máme v questoch? Ďalej. Sekeru a za to dostane 24 cobblestone a jeden bucket. OK, takže to je dobré. A furnace. OK. Takže najprv si musíme naťažiť... Jaká tma tu je zrazu? Haló? Kde máme čili video? To je dobré. Som sa zlakol. Takže si pokopeme drevo. Jak sa to tu ukazuje? O! Jak sa to tu ukazuje hore, že na koľko percent už je to rozbité. To je veľce zaujímavé. Dokopieme tento strom. A... to sa dá zničiť, jablko? Či to asi spadne? Uvidíme. Každopádne spravíme si crafting. Dobre. Máme obyčajný crafting. Dobre. Teraz zoberiem to jablko, čo tu spadlo. Aj to druhé. A nespadnú ďalšie. Haló. Jablčka. O, dobre. Aj dve spadli z neho, takže to musím ručne, aby mi z toho spadlo viac jablok. Jo, dobre. No. Listy mi asi netreba zatiaľ. Spadlo sa blink, či nie? Nie, asi nie. Dobre, pozrieme sa do quest knižky. Questbook. A spravíme si normálnu sekeru. Dobre. Ne s týmto. Počkať, máme drevo, dobre, už som sa zlákol. Takže 8 nám bude stačiť. Myslím teda. Ale hej, bude. Tak a máme sekeru. O, super, dostali sme. Čo sme dostali? Zatiaľ nič, teraz sme dostali. Výborne. OK, dostali sme sa do doby kamenej. Pozrieme sa, čo sa nám ďalej rozšírilo. Tak toto nám treba. OK, takže jeden sapling je asi hociaký. Dve tyčky a dve dreva. To nebude ťažké. Dobre, takže jeden sapling. Zoberieme si. Môžeme to hneď aj vycraftiť. Tak to... O, oh, tu je veľa vecí. Tak počkajte, takto. No, tak asi to budem musieť normálne vycraftiť. Dobre. Takže to bolo tu jedno drevo. Tu jedno, tu druhé. Tu jeden styk, tu druhý styk. A do toho toto. A máme hotové. Super. Takže si teraz pokopeme listie. Ešte tu jedno. A tu druhý. Dobre, máme to. Pozrieme sa do našej knižočky. A dostali sme dva hopping bonsai poty, čo je super. Trader's Workshop. Workbench. Aha. OK. To nebude ťažké. Takže... Oj, čili byli. ja by som ho mohol asi niekde zastavať. Nech nám neutečie. To si prekraftím všetko. Kde je? Poď sem. Pod rohu. Chod do rohu. Chod do rohu.
No, no, nie. Nie, čakaj. Poď do rohu. No, dobre, máme ho. Super. Už nám vyrástol ďalší strom, takže ho môžeme skopať. Halo? Aha, my tu máme všetko. OK. To som nečakal. Dobre. Spravíme si z craftingu workbench. Dobre, pravím. A dáme si to tu. V podstate je to rovnaké. No dobre, to nevadí. A toto sa robí takto. Aha, my potrebujeme workbench. Takže spravíme ešte druhý crafting. Spravíme si ešte druhý crafting. Z toho spravíme workbench. To dáme sem. A počkajte, jak sa to robí. Teraz workshop, je to ono. Máme to hotové. Výborne, dáme si to sem. A mal by sa nám splniť ďalší quest. Super. A dostali sme Traders Workshop. Ja to fakt takto preklikávam. Dobre, máme ďalšie. Čo teraz? Knife a purified butter. To sa robí ako... Aha, to sa vypečie. Dobre. A toto bude jednoduché. A furnace. To môžeme spraviť hneď. Máme nejaký kameň. Dúfam, že sa to robí v tomto. Áno, dobre. Robí. Takže furnace si môžeme dať sem. OK. Tak dnes to ide rýchlo. Spiderweb sapling. Spravíme si čestku. Aby sme mohli zasadiť stromečky. A ešte jedno. Takto. A budeme mať nekonečný zdroj. Tak počkať. Kde je to drevo? Aha, tu je. To tam zostáva, OK. A typujem, že tu sa robí čestka. Nie. Tak počkať, v čom sa robí čestka? Toto si zoberiem, prosím. Halo, dobre, ďakujem. No tak počkať. Dáme si to sem a napíšeme tu čest. Čestka sa robí v tomto, ale potrebujeme... Aha, toto. Tak spravíme ten základný. Ten sa robí v tomto, predpokladám. Spravíme si tieto. Prosím, takto. Dobre, a môžeme si ich spraviť aj viac. Tak 3 budú stačiť, dúfam. Takže to tam pekne dáme. A nemám dostatok dreva. Jaj, tak to som asi zle urobil. Aha, nie, tu mi ešte ostalo nejaké. Takže máme... Aj tak nemáme. Nedá sa to spraviť. Oh, dá sa spraviť blok. Ale aj tak ma chýba ešte jedno. Tak pomačkáme. Yes, dobre. Tak to bolo jednoduché. Hej, nemal spadnúť. Aha, dobre. Takže musím ten dolný, aby mi spadol celý strom. A už mi vyrastol aj druhý. Výborne. Počkať, nie. Ja som to pokašľal. Nie, nespadli saplingy z neho. Áno, mám dobre, mám dva na šťastie. To bude stačiť. Toto mi daj. Ja si tie nožnice musím uložiť niekam preč. A tuto spravíme tú čestku. Spravil by som dvojtu, takže tam budeme potrebovať 16. To je v poriadku. Takže dve čestky, poprosím. Ďakujem. Máme tie čestky, ale to nie je v questoch, takže si to dáme sem. Máme dva hopping bonsai poty. Pre tých, čo nevedia, čo to je, tak pôjdete za chvíľku. Tak, teraz by sme potrebovali hlinu, nemyslím. Myslím. Teda. Dobre, pozrieme sa ďalej. Tak to máme.
Tu nám treba ešte tu purified water. Dobre, nighty, nighty. A takže sa môžeme ísť vyspať. Dopustil, dáme sem. Zatiaľ. Vyspíme sa. No. A teraz. Potrebujeme nejaké drevo na vykúrenie. A spravíme to takto. Sem takto, aby sme si spravili. Potom zoberieme vodu a ak sa nemýlim, tak by sme ju mali vypiecť. Dobre. Dáme tam aj plenky. To nie je žiadny problém. Tak, druhé. Dáme tam ešte takto. Máme ďalšie. Ešte jedno sa nám vypečie. Uvidíme, či to stihne aj toto. Ale asi áno. Asi áno. To nebude problém. Toto si môžeme dať preč. Tak, výborne. A teraz sem dáme takto. A budeme mať purified water. No, pozrieme sa sem. A dostaneme Artisan's Constant Needle. To je ihla. A to sa dáva sem, predpokladám. Čiže to... Wow. Dobre. Máme to. Výborne. Máme ihlu. Toto by sme si mohli dať niekam sem. A dáme tú ihlu sem. A myslím, že tu sa dáva aj tá purified water. Ale aj sem. Tam? Nie, tam nie. Tak dáme to sem. Tu už nech nám neprepeká. Pozrieme sa ďalej, čo tam máme za quest. Vajny. A dostaneme 5 kg. OK. 5 kg. Dobre, takže toto treba listie. A mám vajny. Už je toho tu je? Nie, 64 vajnov. Dobre. Takže spravíme všetky. Ešte nejaké potrebujeme. Zdáme sem. Jo, aha, my potrebujeme tu purified water. Inak to nepôjde. No, tak ešte rýchlo. Dobre. Dám tam rovno aj viac. Vody, nech máme. Tak, nech to rýchlo stihneme. Dobre, zatiaľ tu vycraftím ešte nejaké. 52 ešte mi treba. Ešte treba, dámy a páni. Ne, tieto som chcel si zobrať a dať sem. Dobre, máme. Rýchlo to sem dáme. Dáme naspäť. Máme 56, 60, 64. Takže by sa nám to malo splniť. Haló. Super. A máme Bully's Brew. To neviem, čo je. Fabric merch. OK. Stringy. Tak počkajte, stringy sa robia... Z čoho sa robia stringy? Aha, z tohto to padá. Áno, tu potrebujeme toto. Aha, za toto máme tie... tu máme tiež quest. Kde je ten quest? Niekde tu? Asi tu? Áno, tu je. Super, ďalší 5 gil. No, ale... Haló? No, takže na tie... Stone, to by sme mohli spraviť, keďže máme ešte nejaký cobblestone, tak sem dáme jeden. To nebude problém. Dáme sem tu purified water. Na toto si počkáme. Ja môžem zatiaľ nabrať aj dať znovu. Dobre, to som nechcel vyhodiť. Jeden iba stačil. 6. OK. Tak si počkáme na toto. A dáme sem 8. Pre...
Tak, 6. Alebo sme 5 nám stačí. Dobre. No, a teraz ja by som rád vedel, ako tie hopping pons aj poty fungujú. Kde to bolo? Počkaj, za čo sme to dostali? Nie. Za toto. Takže... Dobre, takže ak sa nemýlim, tak by tam stačilo zobrať hlinu. Takže to skúsim zobrať. Dobre. Dať to sem. A skúsiť zasadiť toto. Jo, rastie to. Super. Takže potom sa mi to bude ukladať do čestky. A máme prvú automatizáciu. Hotovú. Zatiaľ ešte nie je celkom vyrastený. Tu máme ten stone, takže máme ďalší quest. To som nechcel. Dobre. Takže tu máme hotové toto. Opisium, to neviem čo je. To nevadí. Dozvieme sa. Hearthstone. Aha. Ale čo je chiselstone? Či to stačí z normálneho? Aha. Dobre, tak to si môžem vycraftiť hneď. No podľa toho, v čom sa to crafti. V normálnom, okej. Okay. Takže stone. Nie. Dobre, tak takto, takto. A do stredu dáme toto. A máme hearthstone, super. To ak sa nemýlim, tak to nás má dostať domov, keď budeme niekde preč. A máme treasure chest. 3 diamanty, okej, okay. Artisan. Wow. A máme basic dravo. To je niečo ako čestka, lenže väčšie. Tak to si môžeme dať zatiaľ sem. Sem si budeme ukladať nejaké veci. No a pozrite sa na to, už nám to tu padá. Super, skvelo. A tu máme takto krásne, pozrite sa. Wow. Takto to vyzerá zvonka. A máme aj oxygen. To je super, že nás to upozorní potom, keď už budeme mať málo kyslíka. Takže, pozrieme sa, čo tam máme ďalej. Nutrition. Chiseled. Alebo normálny. Tak to by som mohol. Nie, nemohol, nemám stone. No nič. Ja si myslím, že by to pre tento diel stačilo. A dúfam, že sa vám zatiaľ páči táto kapor v oceáne. No a uvidíme sa pri ďalšom videu. Takže užívajte a dovidenia.